Ahojte, ahojte milí škorpióni, ja vás zdravím a vítam na všeobecnom čítaní pre vás svetelných kódov a fraktálov na mesiac marec 2024. Dúfam, že sa máte dobre, že prežívate príjemné chvíle, že ste plní sily, elánu, energie a tak ďalej. Poďme sa spoločne pozrieť, čakajú nás teda dve kartičky z dvoch kôpok, sa bude vyberať. Prvé sú svetelné kódy a druhé sú fraktály. Takže svetelný kód pre vás, milí škorpióni, na mesiac marec 2024, toto je on. Imunita. Imunita. Pozrite sa na svetelný kód imunity, milí škorpióni, ja vám k tomu prečítam viac. Svetelné kódy pro navýšenie imunity, léčbu zdravotných potíží, léčbu vašich fyzických tel a posilenie regeneračných zmen. Dovolení si odpuštení svého nastavení, urýchlení probíhajúcich procesu na mentálnej úrovni či rozpustení zatúhlých energií. Milí škorpióni, naozaj veľmi sa odporúča popracovať na tej svojej imunite práve prostredníctvom takéto regeneračné zmeny a liečba nielen fyzického, ale aj toho emocionálneho tela, odpuštenie, ukončenie, rozpustenie doslova toho starého, toho nepotrebného a dovoliť si už, aby to odišlo z nás. Keď si to dovolíme na tej mentálnej úrovni, tak to potom odíde aj na tej fyzickej. Dôverujte tomuto procesu. Takže imunita, nechávam si kartu bokom, aby som si to zaznamenala pre vás, milí škorpióni. No a my ideme teraz na kartu fraktálov. Fraktál, teda karty fraktálov. Táto karta ma oslovila ešte predtým, ako som to vôbec takto dala, len aby to nebolo, že som si to nejako pripravila dopredu, ale naozaj táto kartička ma pre vás oslovila a vždy dávam na ten svoj prvý pocit. Takže toto je fraktál pre vás na mesiac marec 2024, milí škorpióni, a je to lpení, alebo teda ako to po slovensky vlastne povedať, fokusovanie, to už vôbec nie je po slovensky, ale nejakým spôsobom stále sa držať niečoho, hej, byť upetý na niečom, na niekom. Takže pozor na toto. A toto je vlastne, toto je svetelný kód práve súvisiaci s týmto fraktálom. A poďme na moto tohto kódu. Odpútanie sa, áno, čiže pripútanie, ma nevedel naozaj to slovo napadnúť, takže byť pripútaný k niečomu, takže práve sa odpútať, dôvera v sebe, prijatie tejto slobody, čiže odpútať sa od niečoho starého a prijať práve tú slobodu toho nového. Slovný klid společne a propouštím a uvoľňuj a prout a děkuj. Takže toľko to k tomuto fraktálu a k tomuto kódu, milí škorpióni. Ja vám ešte nechám priestor, naozaj pozrite si pozorne tento obrázok, nacíte si ho, navnímajte si ho, čo vám evokuje, čo vám možno prvé prišlo ako myšlienka, čo sa vám nejakým spôsobom pripomína v tomto fraktále. Skúste si to pozrieť a nacítiť. Takže ešte raz, milý škorpión, motokódu, odpoutání se, dôvera v sebe, prijatí slobody, slovný klíč, společne a propouštím a uvoľňuj a prout a děkuj. Takže toľko, milí škorpióni, na marec 2024 imunita a odpoutání se od starého, od nepotrebného a práve tým si možno zvýšite aj tú imunitu, prečistíte to nepotrebné. Toľko vám prajem a želám na mesiac marec a dúfam, že budete mať krásny a príjemný. Pa, pa.